Dobrý deň prajem. Dovoľte mi prosím vás vyjadriť sa k často diskutovanej téme, a to je téma estetických faziet a potreby, respektíve nepotreby tohto zákroku. Takže v podstate estetické zákroky, respektíve zákroky, ktoré u nás realizujeme, sa delia na estetické, funkčné, zdravotné alebo ich kombináciu. Teraz sa bližšie pozrieme na zákroky vlastne z estetických dôvodov, a to je z dôvodu takého, že chceme dosiahnuť nejakú zmenu na zuboch, chceme výrazne zmeniť odtieň, ktorý nie je možné dosiahnuť bielením, alebo chceme odstrániť určité polohové alebo symetrické nedostatky zubov. Samozrejme je tu alternatíva ešte tá, že pôjdeme cestou čelusnej ortopédie, a to strojčekom, ktorý nám prakticky dokáže vyrovnať zuby a dokáže nám pomôcť dosiahnuť určitú úroveň estetiky. Treba si však uvedomiť, aké sú indikácie strojčeka a v akých prípadoch je vhodné ho použiť. Samozrejme, pokiaľ sa jedná o polohové odchýlky zubov, ktoré sú nevyrovnateľné protetickým ošetrením, tak tam nie je na výber. Tam musí prísť do úvahy iba strojček. Pokiaľ je možné sa rozhodnúť, tak tam sa rozhodujeme medzi alternatívami, pričom vysvetlíme pacientovi možnosť prvú a možnosť druhú. Tá možnosť protetická obnáša samozrejme nejaké aspekty, ktoré vysvetlíme. Tá možnosť liečby strojčekom takisto má svoje nejaké aspekty a určité špecifika, ktoré tiež pacientovi vysvetlíme, a ten už sa na základe vlastného uváženia vie rozhodnúť. Čo sa týka strojčeka, my strojčeky nerobíme, ale máme lekárov, s ktorými spolupracujeme a tam bežne pacientov na strojčeky posielame. Uvedomme si ale, že čo je úloha faziet a čo je úloha strojčeka. Takže úloha strojčeka je vyrovnať polohové odchýlky zubov, pričom nechceme nejakým spôsobom zasahovať do vlastného tvaru zubov. Nedá sa ani prakticky strojčekom meniť veľkosť, dĺžka a podobne zubov, takisto ani odtieň. Čiže pokiaľ máme napríklad len medzery medzi zubami alebo len krivé zuby a chceme ich vyrovnať, tak vtedy strojček pripadá do úvahy. Pokiaľ napríklad máme zuby rovné, tá poloha je vyhovujúca, zhryz je v poriadku a máme nevyhovujúcu estetiku alebo estetiku, s ktorou človek nie je spokojný, ako napríklad v tomto prípade. Tuto vidíme, že zuby sú relatívne rovné, že? Ale sú tu vlastne prítomné dostavby, ktoré boli robené za účelom prakticky zlepšenia estetiky, avšak s tou estetikou pacientka nebola až tak spokojná, preto sme vo finále robili tieto fazety. Tak v tomto prípade napríklad strojček by prakticky nepomohol nejakým spôsobom k riešeniu tohto počiatočného stavu, keďže zuby máme rovné. Tá veľkosť a symetria tých zubov ako takých sa strojčekom meniť nedá, tak preto sme išli do riešenia v podobe faziet. To riešenie v podobe faziet vidíme, že vlastne máme tým pádom dosiahnutú jednoliatú estetiku, máme dosiahnutý výraznejšie bielený odtieň a splnené požiadavky, ktoré sme splniť chceli. Všetko je to ale o tom nastavení človeka, nášho klienta, čo chce dosiahnuť. Niekto napríklad si povie, že fajn, chcem mať ošetrené svoje vlastné zuby, nechcem nejakým spôsobom nejaké estetické riešenia, úpravy kozmetické, chcem v podstate prioritné pre mňa zdravie zubov, esteticky sa mi páčia, nevidím tam žiadne nedostatky, potom fajn. Treba v tom prípade len sledovať výskyt kazov, treba dodržiavať správnu hygienu a to je všetko. Potom máme ale kategóriu klientov, ktorých zaujíma tá úprava estetiky a chcú nejakým spôsobom zmeniť tvary, veľkosti, určitým spôsobom dĺžky, výrazne zmeniť odtieň zubov, tak, aby dosiahli tú estetickú zmenu. V podstate tieto prameny, takéto kozmetické prameny, ako sú prameny vo forme faziet, tak sú veľmi podobné ako každý iný estetický zákrok. V podstate človek
má na seba nejaké požiadavky a chce dosiahnuť niečo, s čím bude po zákroku psychicky viac v pohode, bude so sebou spokojnejší, sebavedomejší a bude mať sám zo seba radosť a v podstate na to slúžia tie estetické zákroky, keďže už dnešná úroveň vyspelosti medicíny je natoľko na takej úrovni, že vieme tieto estetické zákroky robiť veľmi kvalitne, veľmi predvídateľne a najmä aj s dlhodobou funkčnosťou a estetikou, tak v tom prípade títo klienti idú do týchto estetických riešení, pretože áno, niekoho preferencie sú také, že chce mať zdravé zuby, páči sa mi estetika, fajn, je s tým psychicky v pohode, v tom prípade nie je nutné a nie je ani potrebné nejakým spôsobom rozmýšľať nad fazetami, nútiť niekomu nejaké estetické riešenia a podobne, ale sú ľudia, ktorí viete, vždy budú pozerať, že tento zub mám napríklad krivší, kratší, chcel by som trošku tie zuby plochšie, trošku iný tvar, iný dizajn, aby som bol spokojný, mám nejakú predstavu, mám predstavu výrazne bieleného odtieňa, tak v tom prípade áno. Tie fazety majú význam, pretože ak má ten človek žiť do konca života vlastne s vedomím, že je s niečím na sebe nespokojný a vždy ho to bude štvať, tak áno, zdravie je definované nielen ako zdravie vo všeobecnosti fyzické človeka, ale aj psychické. Takže nestaráme sa len o zdravie fyzické ako také, o zdravie samotných zubov, ale pri našich zákrokoch sa často staráme aj o zdravie psychické toho človeka, aby bol spokojný, aby vlastne jeho spokojnosť so sebou samým bola vyvážená, aby žil spokojný život. Takže to je často úloha tých estetických faziet, na ktorú veľa ľudí zabúda a pre ktorú veľa ľudí tento zákrok podstupuje. Takže v prípade takýchto priorít a v prípade takýchto požiadaviek áno, aj takým spôsobom tieto estetické premeny pomáhajú. A ako som už spomenul, to rozhodnutie je na každom z nás. Niekoho prioritou to je, niekoho prioritou to nie je. Takisto plastické operácie, niekto povie, tak je tam už nejaký zásah, je tam nejaký syntetický materiál, áno, ale som schopný napríklad prekonať celý ten proces, všetky tie aspekty, lebo chcem to mať takto a takto a potom som s tým spokojný, tak rovnako to je aj pri zuboch. Áno, niečo to obnáša ten proces, tie zákroky, tú prípravu zubov, avšak takto pri tom obrúsení zubov na fazety, ak sa jedná o relatívne zdravé zuby a nemáme tam veľké polohové odchýlky, tak ani tie zásahy nie sú nejaké veľké do tých zubov, pretože tam sa pohybujeme len skutočne v hrúbke tej skloviny. Na niektorých miestach tú sklovinu nie je potrebné brúsiť vôbec, na niektorých miestach je potrebné vlastne brúsenie okolo 0,3-0,4 mm na to, aby sme získali priestor pre tú fazetu, aby zuby potom nepôsobili hrubé. Čiže v podstate sa jedná o takú úpravu povrchu a prípravu toho zuba pod fazetu. Je to ošetrenie, ktoré nie je vratné. Čo to znamená? V podstate, keď sa nalepia fazety, tie sú tam napevno, doživotne. Pokiaľ by sme ich chceli dať dole, tie zuby, tá sklovina má upravený povrch, čiže nebude tak lesklá po sňatí, nebude mať presne taký tvar, ako mala predtým, čiže v podstate tá fazeta je nevratný proces. Takisto je ale nevratný proces aj proces, ktorý bol urobený na tomto riešení na obrázku hore. To znamená, pokiaľ tam boli napríklad pridané kompozitné výplne a upravený tvar, bez toho, aby boli zuby brúsené, pretože tento povrch sa už nejakým spôsobom pripraví, mechanicky a chemicky prichystá a po nalepení, po tzv. Bondingu tej kompozitnej fazety, tam tiež nie je možnosť už potom sňať, odbrúsiť tú fazetu alebo ten kompozit, tú výplň a zuby budú fungovať ako predtým. Tam je ďalšie riešenie už len to, že buď vymeniť za inú výplň kompozitnú, ktorá zase má dočasnú životnosť, alebo to urobiť takto vo forme estetických faziet, celokeramických v spolupráci s zubným technikom, ktoré majú vlastne neobmedzenú životnosť.
Takže toľko k tejto problematike kozmetických úprav v podobe fazetami. V prípade, ak by ste mali ďalšie otázky, kľudne k nám zavolajte alebo napíšte e-mail a teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem.